Je tu ďalší diel série, programujeme s jedným. Ďalší diel podsérie o blokovom programovaní na stránke Robomisia. Čaká nás úloha v časti cyklická výzva. A meno tej úlohy je Veľký slalom. Môžeme použiť 5 blokov a ten veľký slalom začína niekde tu. Ale vidíme tu opakovací vzor. Môžeme použiť teda 5 blokov. Tak naskôr sa naučíme robiť tento smer. Na to môžeme použiť prvé opakuj. 1, 2, 3. Opakuj trikrát. Leď doprava potom budeme letieť na druhú stranu, čiže doľava, raz, raz, dva, tri. Tiež trikrát letíme doľava. A takéto V si zopakujeme raz, dva. Takže vložíme to do cyklu opakuj dvakrát. Vyšlo to presne na 5 príkazov. Môžeme si ten veľký slalom vyskúšať. skvelé. Vakata. Majte sa. Uvidíme sa pri ďalšom dieli série Robomisia Slovensky.